Rodinná formácia, ktorá v sebe nezaprie svoje korene. Hej, chlapče! Ja? Nechcel by si zahrať súhlikov a trochu sa s nami previesť? Nápad založiť naše trio, to bol môj, lebo sa mi zdalo, že po Kelly Family je tu také prázdne miesto. Marián, Martin a Marek Geisbergovci. V ďalšej časti show s Zeňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. Zlaté časy. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.